prezentujeme legendárnu crew z mesta Bratislava H1-6! Marley, sú tu nejakí ľudia, ktorí počítajú so mnou? OK. Keď ja poviem raz, dva, tri, Marley kričí Spirit! Všetky ruky hore! Yeah! Hlasnejšie hudbu, brácho! Poďte so mnou! Raz, dva, tri! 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 Hlasnejšie mikrofón! Jeden jediný mic, ten je v mojej ruke, 2 gramofóny, za nimi grima, sme v tvojom klube. 3, 4, teraz ruky na tej hlavy zdvihnúť, a keď sa kradne v banke, dajte nám 5 minút. Legendári sedia trpaslíkov, ty keď si to rád, my sme celé stádo bíkov. Mali nech po mne zašlape, že ťa pozor, našu silu najlepšie definuje, len žiadnych 8, 9 hodín ráno. Rolujem si jointa, slnko vyšlo na oblohu, to je celá pointa, som hráč. Lesár mne viny číslo 10, 11 rokov, píšem pravdu, nechystám sa prestať. Mlad 12 môj rok a potom každý ďalší tiež. A ty to veľmi dobre vieš, ja už nebojím sa ničoho, Marley stojí pri nás. Ruka hore, moji ľudia! Moje telo, môj chrám, oči otvorené do Koránu. Nemám žiadny plán a práve na tom si zakladám. A žijem s tým, čo mám a o to svoj sa aj postarám. A keď si v tomto so mnou, potom počítaj raz. Raz, dva, tri, raz, dva, tri,